Ahojte psíčkari, dnes to bude tutoriál na trik mŕtvolka. Budete potrebovať pamlsky, obľúbenú hračku, kliker, ak používate. Pes musí vedieť povely ľahni a zostaň. Keď bude pes ležať k čumaku, mu dáme pamlsok a pomaly ho ťaháme medzi lopatky. Psík najprv nespraví mŕtvolku, ale každý náznak o ňu treba odmeňovať. Ako napríklad aj na tomto videu, iba trochu si začal líhať na bok. Pomaly to opakujeme, ideálne viac tréningov a nie naraz. Postupne to psík začne chápať a vtedy treba pridať povel, ja mám napríklad bum. Ale môže to byť čokoľvek aj iné. Pomaličky začneme odstraňovať posunky. A predĺžovať čas, kedy je pes v mŕtvolke. Dúfam, že tutoriál pomohol a váš chlpač vie zase niečo nové. Ahojte!